Moje meno je Daniel Hrivňák, som executive šéfom pre časť reštaurácií siete Roman Restaurants, a to je Au Café, Par Café, Vibe Bar & Tapas a Portofino. Úlohou executive šéfa je sledovanie kompletných nákladov a ekonomiky kuchyne. Kontrolovanie vstupov a výstupov z kuchyne, kontrola kvality jedál, tvorba lístkov a zostavovanie tímu pre konkrétne kuchyne. Takže prácu executive šéfa by som nejak nazval niečím hlavne psychickým. Je to silný nátlak na psychiku, keďže máš pod sebou veľa ľudí, ale samozrejme je to o manažerstve hlavne toho tímu, tej kuchyne. Ku kuchyni som sa dostal tým, že som odignoroval pestovateľské práce na základnej škole a išiel som rovno na varenie ku dievčatám a ten druhý krok bol taký, že som nespravil prijímačky na priemyslovú školu ako celí moji rodičia a išiel som na učňovku so zameraním kuchár čašník. Čo je také iné, že som executive šéf, je to, že mám málo rokov. Je to pomerne mladý vek na to, čo robím, na moju pozíciu. Ale keď si to zoberieme, je to od 17 rokov, čo som tam v kuchyni a dal som si jasný cieľ, že chcem niečo dokázať tej gastronomii a to ma posunulo tam, kde som teraz. Takže je to asi 12 rokov. Na varení ma láka asi tá rozmanitosť tých ľudí, ktorí navštevujú naše reštaurácie a každý ti dá niečo nové, či už je to sťažnosť alebo spokojnosť a z každého si musíš zobrať to svoje, takže je to stále objavovanie nových vecí, ktoré môžeš poskytnúť tým ľuďom. Môj pracovný deň začína asi 3 dní v týždni poradou v majiteľom reštaurácii, kde rozoberáme vstupy a výstupy, ktoré som spomenul na začiatku. Proste hospodárenie v kuchyni celého podniku. Ďalej je to stretnutie sa s chalami v kuchyni, povieme si, čo je dobré, čo je zlé. Následne kontrola výdaja pri obedoch a potom už motanie sa buď pri chalanoch alebo tvorenie noriem v kancelárii. Pracovné prostredie, v ktorom sa pohybujem, je jedno z toho, čo tu vidíme, je to kuchyňa. Samozrejme je to rajón, je to kancelária, je to aj mimo reštaurácií, keď sa stretávame s dodávateľmi a inými ľuďmi. Takže je to rozmanité. Je veľa plusov, ale asi ten najdôležitejší toho, že som v kuchyni a môžem variť, môžem poskytnúť ľuďom to, čo chcem, aby som im poskytol to, čo práve cítim, na ten tanier dám, ako si myslím, že je to dobré. A taký najväčší mínus, ktorý sa môže dostaviť nie teraz, možno za 5, za 10 rokov, je súkromie. Máš málo času na súkromný život. Takže úspešný kuchár by mal mať schopnosti, hlavne tú hlavnú, ísť si za svojím cieľom a povedať si hneď na začiatku svojej kariéry, čo chce dokázať. Či chce byť len radový kuchár celý život, alebo chce niečo dosiahnuť. A hlavne by mal byť odolný psychicky voči všetkým vplyvom, ktoré sú, a čo je hlavne stres a nátlak okolitých ľudí. Kreativita v mojom povolaní je to, že čo chceš, to uvaríš to, ako to chceš ty a dáš to tomu hosťovi tak, aby mu to chutilo. A to je asi tá najväčšia kreativita, ktorú môžeš dať tomu hosťovi. A negatívne, respektíve stereotyp, ktorý je určite papierovačka. Najlepšia škola pre kuchára alebo pre šéfkuchára je podľa mňa to, aby mal čo najväčšiu prax a hlavne pohybovať sa v tých kuchyniach a vidieť stále niečo nové, celý život sa učiť. Keď som začínal s varením a s tým profesionálnym varením mimo školy, tak určite boli ponuky vycestovať do zahraničia. Je to dobrá škola, ale chcel som ostať na Slovensku a chcel som dávať to gro tej slovenskej gastronomie. Takže čo, Gigola? Ne. Keby som nerobil kuchára, asi by som robil vyhadzovača. Asi na to aj najviac vyzerám, tak asi to.